Ahojte, dneska som si pre vás pripravila hitko, polhodinové hitko, polhodinový stretching. Hitko pôjdeme v intervále 40-20, to znamená 40 sekúnd budeme cvičiť, 20 sekúnd budeme odpočívať. Vždycky pôjdeme 5 cvičení, čiže nám zabere 5 minút jedno kolečko. Poďme na to, ideme sa rozcvičiť. Takže rozohriate, rozcvičenie, začneme zľahka z nohy na nohu. Nízky skipping, nízučku kolienka. Pomáhajte rukami, pozerať stále pred seba. A idem jumping jack. Naraz ruky, naraz nohy. A po trošku vyššie kolena ťaháme teraz. A znova jumping jack. Naraz ruky, naraz nohy. Posledný krát vysoké kolena a čo najvyššie. Vydrž, ťahaj ich hore. Pôjdeme jumping jack, alebo je zmena rúk pred sebou. Strihám, raz prava hore, raz ľava. Dýcham a idem prednožovať vystreté nožky pred seba. Práva, ľava. Zakopávam pokrčené k zadku. A podskoky na jednej. Čo najviac dohora sa ťahaj. Díme nohu. A to isté, najprv prednožuj. A zakopávaj. Podskoky na jednej. A vyme nožku. Super, uvoľním. Upážim ruky a robím maličké oblúčiky dopredu. Tak, pohyb vedie ramienko. Stále vpred, nepolož ruky. A postupne zväčšujem oblúk. Až do úplného krúženia ruky ťahám až k ušiam. Poriadne veľký záber. Ešte dva. To isté dozadu. Maličké vzad. Poriadne veľké oblúky. Super, skúsim jednou dopredu, druhou vzad. Výmeň. A idem uklon do strany. Vyťahni sa dohora, do strany. 2 hmyty a stred. 2-krát a vrátim. Po 4 hmyty. Ešte na každú. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Super, kružím celým trupom. Jedna strana, poriadny  úklon, aj záklon.
Druhá strana. Tak, ostanem. Párkrát hore dole. Jedna ruka nad hlavu, druhá a vystrem. Super, komu treba, nech sa ide napiť. Idem zapnúť stopky a ideme 40 sekúnd cvičiť, 20 sekúnd odpočívať. Môžeme sa napiť a ukážeme si cviky. Prvé cvičenie, ideme ručkovať do vzporu, kto zvládne ťažšia varianta bude aj s klukom. Keď preručkujem naspäť do stoja, drep výskok. Ukážeme si? Ručkujem, vzpor, kto zvládne, do kluku, preručkujem naspäť, drep výskok. Ľahšia varianta, iba do vzporu, pevním brúško a ručkujem sem, bez drepu, keď nevládzem. Dvojka, idú 4 preskoky, 2, 3, 4 a 2 výpady, 1, 2. Ukážeme si rýchlo, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Čiže tiež sa dá ľahšia varianta, idem iba preskoky. Druhý cvik, trojka, vysoké kolienka. Čiže nastavím si ruky a 40 sekúnd sa snažím čo najvyššie, keď nevládzem, kľudne trošku položím nižšie. Máme 3, 4, priťahujem kolenka k hrudníku, výdych. Kto zvládne, môže aj do strany. Peťka, spor a otváram skokom nožky. A rýchlejšie, keď zvládnem. Takže bude nám to trvať 5 minút, potom budeme mať pauzu a pôjdeme 2 kola.
A ideme. Ručkujem. Kto zvládne? Kluk. A drep výskok. A idem znova. Tak, tu spevním brúško. Poď ešte. Ukážeme si ľahšiu variantu. Iba v spor. Držím. Ručkujem. Hore. Super. Alebo spor. A kto zvládne aj ten výskok. A ideme, ešte neprestáň. 40 sekúnd makám. A máme pauzu. 20 sekúnd pauza. A ideme preskoky. Takže 4 rýchle. Raz, 2, 3, 4 a 2 výpady. 2. Raz, 2, 3, 4, 1, 2. Super. A kto nevládze iba preskoky, makám na tých nohách. Dá sa aj ľahšia verzia. Poriadne dýchaj. Raz, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2. Raz, 2, 3. Výpad. Výpad. Poď. Aspoň z nohy na nohu. Ešte chvíľočku vydrž. Super, 20 sekúnd pauza. Ideme vysoké kolienka. Môžeš si nastaviť ručky a snažiť sa dokopnúť až k ním. 40 sekúnd idem, makám, pomáhaj si rukami, buď pri tele, alebo tuto. Priprav, pôjdeme. A makaj vysoké kolena. Takže buď pri tele, alebo sem. Drž ešte. Bacha na záklon. Nechcem byť tu. Som stále rovno. Jedna, druhá, makám. Už máme tretí cvik. Ešte ideš? Pauza. Ideme príťahy kolienok na brúško. Tu a výdych bude. Keď sú kolienka pri hrudníku. Bacha. Neťahám to cez hlavu, ale pekne cez brúško. Tak, zaprem sa od dlane. A idem. Tu je výdych. Alebo do strany. 1, 2. 1, 2. Alebo rovno. Poriadny výdych. Keď pritiahnem kolena, vydýchnem. Ešte vydrž. Do strany môžeš. Pár sekúnd, poď. Tak. Posledný. Máme spor a skokom otvárame nohy. Tempo si určí podľa seba, aby si vydržal tých 40 sekúnd. Takže nechcem, aby sme zastavili, aby sme to zvládli svojím tempom 40 sekúnd odcvičiť. Ideme! Pevné brúško! Ešte idem. Stále pevné brucho. Flakne sú pekne von. Hop. Keď už nevládzem, viem držať spod. Ešte ideš. Super. Máme 5 minút za sebou. Idem nám pustiť pauzičku. Môžeme sa napiť a ideme celé ešte raz.
time. Falling for another, I don't even bother. I could do it all my life. So tell me if you wanna, cause I got this feeling. I wanna hear you say it, cause I can't believe it. With every touch of you, it's like I've started dreaming. Cause heaven's not that far. Máme ešte 30 sekúnd, že pomaly sa vrátime na miesta a ideme znovu to isté. 5 cvičení, dokopy 5 minút, bude pauza a bude obmena cvikov. Takže príprav, prvé bolo to ručkovanie, keď si prvýkrát išiel tou ľahšou variantou, teraz môžeš vyskúšať tú ťažšiu. Vydýchni a hneď ideme na to. Pustím stopky. Pripravím a idem ručkovať, poď. Takže pekne do vzporu, tu som úplne pevná v brúšku. Drep, výskok a idem ďalej. Jeden za druhým, pevním. Kto sa trápi s tým klikom, iba do vzporu. Predstav, že ti niekto búcha do brúška, tak si pevný a ručkuješ späť. Pevním a ručkujem hore. 20 sekúnd pauza, ideme preskoky. 4 preskoky, 2 výpady. Ideme naplno, ideme ich posledný krát. Priprav. 1, 2. Raz, 2, 3, 4. 1, 2. Raz, 2, 3, 4. Super, keď vládzem, zrýchlim. 1, 2. Ešte idem. Nezastavím, aspoň preskoky robím, keď nevládzem do toho výpadu. Ešte ideš. Poď, aspoň preskakuj. Pomáhaj si rukami. Pauza. 20 sekúnd vydýchni a ideš vysoké kolienka. Tretí cvik. Priprav. A ideš, ťahaj ich hore. Hlava stále rovno pozerám. Nemám dole. Pozerám hore. Pekne pred sebou. Bacha na ten záklon. Nechcem toto. Som rovno a makám kolena dopredu. Robíme už tretí cvik. Ešte 2 máme. Ešte vydrž. Pár sekúnd zamakaj. Vieš si nastaviť aj výšku. Keď tak zníž kolienka, ale neprestaň. Oddychni 20. Ideme príťahy kolienok. Môžeš posadiť. A kolena ťahať v hrudníku. Dlane sú zapreté dole. Prsty idú rovno, hej? Nech si vytočíme vzad, pekne tu. Nevydých. Nakloním sa dozadu a pritiahneš nohy k sebe. Nakloníš. Môžeš vytočiť do strany. Alebo rovno, alebo 3 strany. 1, 2, 3. Dopredu. Vydržím ešte. Naťahajú nohy. Môžeš meniť tie smery. Poď, poď. Vydýchni a ideme na ten skok vo vzpore. Skokom otváram nohy. Posledné cvičenie je pauza. Takže spevním sa v tom vzpore. Najprv sa iba nastavím. Dlane sú pod ramenom. Pevné brúško a ideš.
vážny sport, ale stiahnuté pevné brucho. Ešte chvíľočku, poď. Drž mi, keď nevládzeš. Nezastav. Máme. Druhé kolečko za nami. Púšťam časovač na pauzu. Ideme sa napiť a bude obmena cvikov. Ukážeme si cvičenie, ešte máte pauzu. Jednotka bude angličák bez kľuku. Čiže pekne to vyťahnem do výšky, do sporu, z tohto pekne do drepu skočím, hej, aby som mal pekný rovný chrbát. A znova to isté. Ľahšia varianta, drep. Čiže ideš pomaly na to, hej, aby si sa pekne vedel postaviť. To je jednotka. Dvojka pôjdeš horoležka. 4 rýchle príťahy a 4 pomalé. Raz, 2, 3, 4 a 4 rýchle. A zase pomalé. Keď nebudem vládať, viem ísť stále v jednom tempe, čo pomalé. Dvojka. Ideme na trojku. Vypadík dozadu. Drep, výskok. Že jedna nožka vzad, druhá, drep, výskok. To je tretí cvik. Štvrtý. Idem z plenku, sa postavím do sporu, ťuknem sa o ramienko, raz pravá, ľavá ruka a zase idem dole. Striedaš ruky, cez ktoré sa zdvíhaš. Super. Posledné. Idem iba jumping jack. Keď máš doma nejaké ľahké fľašky, môžeš si zobrať ako závažie aj s nimi. Priprav, pustím nám čas. Takže 5 cvičení, 40 sekúnd. Do výšky, spor, drep, hore. Makám. Ešte poď, keď nevládzeš, dá sa pomaly, hej, dá sa jedna, druhá, hore. Jedna, druhá, hore. Kto vládze, pekné tempo si zvolíš, aby si ho udržal 40 sekúnd. Takže pre ľahšiu variantu. Super, 20 sekúnd oddychuješ. Dvojka, horolezec, 4 rýchle, 4 pomalé. Dlaň pod ramenom, spevnené brucho. Keď nebudem vládať, idem pomalé. Netrapím sa s tými rýchlymi. Nech to není technicky zle. 4 a 4 pomalé. A striedaj. A výdych tu. Keď pritiahnem kolík. Dá sa ísť iba pomalé, keď nevládzeš. Ešte poď.
Pevné brucho drž. Super, pauza. 2 výpady dozadu a drep výskok. Vždycky vydýchneš, keď priložíš nožičku. Poriadny výdych. Tuto, keď nevládzem ten drep výskok, aspoň drep urobím, bez toho výskoku. Bude to ľahšie. Priprav a ideš. Výpad dozadu, vrátiš nožku. A drep výskok. Hore výdych a idem. Keď nevládzem ani ten drep, tak pekné výpady na striedačku. Tu sa spevníš dole, hore výdych. Hore výdych. Ťažšia varianta, ešte vydrž. Super, 20 sekúnd oddych. Ideme sa zdvíhať z plenku, spor, som kto vládze, aj dotyk ramienok. Nezabudni sa zdvíhať stále cez opačnú ruku, aby sme nešli stále cez tú istú. Ťahni brúško, zadok. Takže držíš plank, zdvihneš jedno ramienko, druhé a položíš. Druhá ruka, jeden. Keď nevládzem, držím plank. Ľahšia varianta spor, ak dozvládneš všetky 3 kombinácie. Poď ešte. Čo najmenej chceš vytačať tie boky, musíš mať tak spevnené brúško, že sa mi nevytočia. Úplne minimálne. Pauza 20 sekúnd a idem jumping jack naplno. Čiže ak mám nejaké flašky, môžem si to sťažiť, hej? Priprav. A idem. Naraz ruky, naraz nohy. 40 sekúnd zvládneme aj také rýchlejšie tempo. A dýchaj. Poď, zastav. Ľahšia varianta jumping jacku. Jedna noha, druhá. Jedna, druhá. Ale makáme, obidve ideme spolu. Super, 5 minút za nami. Znova máme pauzu na pitie. Toto kolo ešte raz. Posledný krát ideme. Takže ideme ešte raz týchto 5 cvičení, ten istý interval. Takže posledné kolečko makám naplno a už ideme potom oddychovať, strečovať. Priprav, máš ešte 15 sekúnd. Pripravím. Idem angličak bez kľúku. Poriadny výskok, viem ísť aj cez jednu ruku, hej? Kto zvládne už. Viem byť na jednej. Ľahšia varianta. A úplne najľahšia. Pomaličky. Aby som išla pekným rovným chrbátikom, hore výdych. Môžeš si zvoliť, ktorú možnosť chceš. Cez jednu. Dve. A pomaly.
Ešte idem. Pauza 20. Idem horolezca. Celý čas držím pevné brúško, predstav si, že ťa niekto chce buchnúť, chceš úplne spevniť. Dláne pod ramienkom, vytlač sa z rúk a ideš horolezca. 4 rýchle, 4 pomalšie. A striedam. Poriadny výdych, keď ide kolenko pri hrudníku. Ešte idem. Poď, vydrž. 20 sekúnd oddych. Vypady dozadu, stred blízko. Ľahšia varianta bez drepu alebo bez výskoku. Priprav. Dozadu, priložíš nohu, vydýchneš. Tak, dá sa ísť aj bez toho výskoku, iba drep. A znova. Poď ešte. Ešte vydrž pár sekúnd. Oddych. A idem kombináciu plenku, sporu a dotyk ramienok. Buď zvládneš iba tú jednotku, dvojku, alebo všetky 3 spolu. Poď plank, stiahni brúško, zadok, striedaj ruky, raz cez pravú a raz cez ľavú hore. Nech sa mi nevytačujú boky, toto nechcem. Radšej potom iba drž ten spor. Tempo si zvol, nemusíš sa ponáhľať. Ešte vydržím. Super. A idem makať jumping jack. Posledný cvik. Takže neprestan tých 40 sekúnd. Priprav sa. A idem naraz ruky, naraz nohy a čo najrýchlejšie to teraz. Úplne posledný cvik. Ešte chvíľku. Dlhý 40. Máme. Môžeme sa napiť a ideme pokračovať. Pustíme si pomalšiu hudbu. Láhni na chrbátik. Uvoľni si ruky, nohy. A poriadne sa iba nádychni a vydýchni.
As long as you are with me, there's no place I'd rather be. I would Zavri wait oči. forever, exalted in the Hlboká sea. nádych But a as poriadny long výdych. as I am with Chytím sa za jedno kolenko a pritiahnem si ho k sebe. my heart Jemne do ňoho continues to tlačím. beat. Ten stretching má byť With trošku every cítiť. step we take, Samozrejme, keď už je to moc bolestivé, tak už to uvoľním trochu. A aby som to cítila, že sa mi tam niečo strečuje, naťahuje. We're different tam and držím. the same. Gave you another name, switch up the battery. Ešte si ho posuň, vždycky tie posledné sekundy sa snaž ešte o trošičku pritlačiť. Chytím sa pod kolienkom a idem vystierať nohu. Výdych, keď si vystrem a pokrčím. Môžem si úplne pomáhať. There's no place I'd rather be. No, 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 no. No place I'd rather be. No, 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 no. No place I'd rather be. No, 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 no. No place I'd rather Ešte be. jeden. When I am with you, there's no Pokrčím. place I'd rather Kolienko be. prehodím cez trup. Ramená sa snažím mať priložené na podložke. Vytočím hlavu do opačného smeru, ako ide kolienko. A držím. Set out Takže on a ramienka sa snažím mať mission položené na zemi. to find our inner peace. Môžeš zavrieť Make oči. it everlasting, so nothing's incomplete. It's easy being with you, sacred Uvoľnou a ideme simplicity. celé to isté na druhu. As long as Najprv si we're chytím to kolienko together, there's no place I'd rather a prikloň si ho k hrudníku. With every step we take, Kyoto to the Tak. base, strolling so Tlač si ho k casually. sebe. We're different and the same. Gave you another name, switch up the battery. Ešte pritlačte posledné sekundy. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but Chyť sa I'll pod make kolienkom a idem it. vystierať. With all of your heart, you can shake me. When I am with you, there's no place I'd rather be. No, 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 no. No place I'd rather be. No, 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 no. No place I'd rather be. No, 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 no. Pokrč koleno, prebrať cez svoj trup. Hlava sa vytočí do druhej strany ako koleno. Ramena na podložke a drž. Yeah, yeah, yeah. If you gave me a chance, I would take it. Vrátim sa na chrbátik. Jednu nožku preložím cez druhú, keby mám vyložené nohy na stoličke. Kolienko budem otláčať od seba preč. Chytím sa pod koleno, ťahám k sebe nohy. Čiže ja tlačím do tejto nožky k sebe, túto si otlačím od seba. Môžeš si pomôcť trochu rukou. Cítiš, jak sa ti naťahuje zadok? There's no place I'd rather be. To isté na druhú stranu. Preložíš nohu, kolienko tlačíš od seba, druhú nohu k sebe. Môžeš si zatlačiť do ňoho. Chrbátik máš položený, aj hlavu. Nezdvíhaj sa, pekne si dole. To be young and in love in New York City. Do not know who I am, but still know Uvoľni that nohy, I'm good long as you're here. vystreš, with me. posadí Be drunk a and in love in natiahne sa New dopredu York k City. špičkám. That into morning coffee, burning through the hours talking. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with Tak, you. snažím sa postupne znižovať úplne po I milimetrikoch. knew from the first time I stay for a long time, 'cause I like me Bystri. better when I like Vyúsec me vystretým better when chrbátikom. I'm with you. Jednu nohu prekrížiš cez druhú a ide opačná ruka. Ľahkeť sa mi zahakne do kolienka a vytočím sa do strany. Držím. I don't know what it is, but I got that feeling.
this bed next to you, through the room, yeah, you got no ceiling. If we lay like the day just Vymením passes stranu, by. prekryžím, opačná ruka, zatlačím do kolenka a pozriem sa do strany. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. Vrátim nožky a skúsim rozložiť, kde ma to pustí a natiahnem sa dopredu. Buď sa natiahuj dopredu za dlaňami, alebo pokrčíš lakte a ostaneš vysieť dole. Zase postupne tie posledné sekundy sa skúsiš ponoriť hlbšie, hlbšie. Ten hrudník, jak chceš položiť na podložku. A iba držím, cítim, jak sa mi strečujú nožky. Vrátiš sa, ukloníš sa k jednej strane. Nechcem, aby sa ti vytočil trup. Pekne si stále rovno a ukloniš sa, natiahneš do výšky, do diaľky za rukou. Vrátim do stredu, druhá strana. Vyťahni sa do výšky za rukou a do strany. A zopakujeme sa do každej strany, čiže najprv dopredu. Posúvaj kúsok hlbšie. Vystri, jeden úkol. Zase sa chceš posunúť hlbšie do toho úkolu. Druhá. Natiahneš sa do každého smeru, jak sme išli dopredu, do strany, aj hore. Druhá strana. Vpred, keď sa natiahneš do tej strany ešte viac za rukami, tak viac pocítiš tie nohy, jak sa ponaťahujú. Hore. Druhá strana to isté. Tell me something, girl. Are you happy in this modern Posledný obulčík, poď ešte jeden. or do you need more? Super, idem na 4. Is there something else you're searching for? I'm falling. Prsty vytočím smerom k sebe. Postrečujem zápästie. Chcem si sadnúť na pety a vrátiť vpred. Chcem sadnúť a dopredu. And in the bad times I fear myself. Super, otočím prsty dopredu. Jednu nožku potiahnem pod seba a vytočím do strany. Sadnem si do pozície holuba. Môžem ísť o kúsok nižšie na lakte a môžem ísť ešte nižšie aj hlavu dole. A iba drž, uvoľniť celý vršok. Nohy sa mi naťahujú. Kľudne polož to čelo. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I feel Vytlačíš sa na lakte. I'm off the deep end, Našiel dlane. watch as I die. A ide druhá noha vpred. Už začali sme zo 4. Posúvam kolenko dopredu. Vytočím dovnútra. A posadím. Lakte. A celý sa zvesí. Zdvihnem sa o kúsok vyššie. A na celé dlane. Láhnem si na brucho. Ruku schovám pod hrudník, čiže si ju priláhnem to rameno hrudníkom. Naťahujem si ramienko a druhá ruka ide vystreta dopredu. Tak, pritlačím ten hrudník na tú ruku, nech to pocítim.
Druhá. Zabaliť sa mi pod hrudník. A druhá sa vystre. Uvoľním. Teraz zádok položím na peky, ruky natiahnem dopredu a postrčujem chrbátik dolný. A seď. Trošku ponaťahujeme bok tým, že preručkujeme do jednej strany rukami a ostanem túto držať. Čiže ruky sú vytočené do jednej strany a cítim, ako sa mi naťahuje bok. Hlavu schovaj. Poď rukami do druhej. It's a funny thing for me to try to explain how I'm feeling and my pride is the one to blame. Cause I know I don't understand just how you like Vrátim ruky do stredu. Láhnem si na brúšku a vytlačím sa do kobry. Zatlačím dlane do zeme. Ramena nechcem mať na ušiach, pekne ich odlepím. Pozerám sa rovno a naťahujem si brúško. Z tohto urobíme takú kombináciu, že sa vytlačíme do strechy. Drž strešku. Tak, hrudník chceš trošku položiť hlbšie a zdvíhaj na striedačku pety. Naťahuješ aj lítka. A idem celú túto kombináciu ešte raz. Takže vrátim sa na brucho. Vytlačím sa z dlaní. Ramena ťahám dole. Pánvu tlačím k podložke, či nie som hore, pekne ju zatlačím dole. Vytlačím strechu. Vyudržím, snažím sa chodidla položiť a potom ich striedam. Raz práve ide hore, raz ľave. Peta sa dvíha. Polož obidve pety a preručkuj k nohám. Ostaň tu visieť, spoj chodidlá. Ostaň visieť, uvoľni sa. Teraz stavec v podstavci sa bude pomaly rozbalovať hore. Takže posledná ide hlava. Za hlavou vytiahneš ruky nad seba a pomaly sa vytiahni na špičky. Pôjdeš ešte raz toto zabalenie. Stavec v postavci, tentokrát prvá ide hlava. Ostanem dole vysieť. Uvoľním. Ešte o kúsok sa hlbšie posun. Poď pomaličky hore. Ruky vyťahnem do hora. Teraz čo urobím? Prekrížim jednu nohu cez druhú. Ruku potiahnem úplne vysoko do hora nad seba a ukloním sa do strany. Držím, nevytočím trup, stále som natočená rovno. Vymením nohu, prekrížim druhá ruka to isté. Tak, ešte raz na každú. Rukou dohora. A ťahaj sa do strany, nevytoč v trup. Aj hlava pekne rovno, nemaj zohnutú bradu. Druhá strana. Tak, super, ponaťahujeme ešte krk. Chytím sa dlaňou jedno uško a tlačím ho k ramenu. Druhá ruka, pekne zdvihni prsty. A tlač jemne.
It's the house telling you to close your Chytím sa eyes. zozadu a tlačím bradu k hrudníku. Days I can't even trust myself. It's killing me to see you this way. A posledné, Though the čo najviac dohora do strpu sa pozri. Ešte pritlačí. carry our bodies safe to shore. Super. Takže sme si postrečovali, poriadne zacvičili na hitku a dúfam, že sa čoskoro vidíme. Ahojte.